Takže jo ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska sú tu 1v1 build fighty, 1v jednotky, ale samozrejme nie sú to 1v jednotky, lebo je to paprik, takže tak. Ideme si zobrať nejaké dobré zbrane. Ja myslím, že ideálna shotguna bude asi táto. Zobme tu ešte veľmi mytický. Dobráme si nejaké assaultky. Current season. Ideme si pozrieť nejaké assaultky. A keď budem mať vybraté zbranie a budem tam, tak vás to prepnú tam a uvidíte, ako už fajtíme. Už máme všetky veci, takže sme tu a ja myslím, že ideálny čas asi sa trošku vystavať. Máme hangout penči. Tu vidím, že niekto po nás ide, takže radšej idem preč. A ten cápek je priamo. Aha, to sa mi zdalo. Dokeľu. Ne, rýchlo. Ja som to len tak prežil. Toto už bolo skoro, že ma knoknul. Takéto videá, neviem, či vás bavia, ale aj tak budem ich asi vydávať viacej, lebo ma to baví, takže by som mal veľa aj. Nezaujímavé, pamätajte si. Nezaujíma to jak u veci. Nezáleží na tom, čo chcú oni, ale čo chceš ty. Kámo. To je foťak. Tuším, hej, GG. Ja som si istý. Ideme na tieto buildy. Hop. No, spokojne, srám. Ja, všetky buildy sa ničia. Ja už mám high ground, no pochybujem, že mi vydrží dlho. Takže ak mám takto hrať, tak high ground nebudem mať už ani 5 minút. Sme double edity. Nejsem moc dobrý vo Fortnite. Pamätajte si. Nič nie je nemožné, takže môžeme tento fight vyhrať a potrebujem tu. Dám si svoj fish. Nevadí ľudia. Nevadí. Čo už? Stáva sa. Stávajú sa horšie veci, ako sa hovorí. A toto fakt nemôže byť horšie. Nedokážem nikoho dať dolu. A prečo mám taký pocit, že sú sami tryhardery? Ale to sa mi asi zdalo, brám. Žiadny tryharder není. A nemá nejaký. Lebo všetci tryhardery hrajú Battle Royale a ja si tu hrám 1v1 build fights. Na týchto build fightoch sú pre mňa také výnimočné, lebo som na nich začínal. A prvýkrát som tu našiel Fortnite, keď mi kamarát zavolal na toto. Že ideme hrať Fortnite, zavolal ma na 1v1 build fighty. Hrali sme to sami, privejty, lebo ešte som sa zaučal. Ja som hral jak mongrál. Takto. Hral som aj lepšie za môj celý život. Ale toto je asi tak na aktuálne dobre, lebo niekedy to zase bolo slabé až moc na mňa. Bol som taký slabší a teraz tomu není inak. Keď to vidieť, že proste ten Fortnite už neviem tak dobre ako bola, kedy som vedel. Bola, kedy som nemal problém vyhrať. Bola, kedy som nemal problém kľudne vyhrať FNCS reálne. Ja som bol odgral aj good. Ľudia, to neprežijeme. Bohužiaľ ľudia, toto neprežijeme. Bol by záver, ale neprežijeme.
tutoriál. A asi potrebujem trošku trénovať, no. Nepoznám jedna vec, kde by sa dalo ešte trénovať. Yes, ľudia, nikoho sme dali dole. Nice, ľudia. Konečne. Potrebujem sa nejak zlepšiť a počul som, že toto je jedna z najlepších vecí, ako sa zlepšiť. Jednoducho jedna V1 a nehrajú v Battle Royale, hráva tréning mapy. Že hrávať skôr také kompetitívne veci. Teda nekompetitívne veci. Až potom začalo FNCS, ty vole, alebo takéto. Lebo ako keď prvýkrát hrám Fortnite, nehrám FNCS, logicky prevažujem. Pardon, no a keby som prvýkrát zapol Fortnite, poznám ľudí, ktorí si zapnú keškapy, lebo sú na kamarátovom muži, tak si zapnú keškapy, keď sú. A to robia obrovskú chybu, zbytočne naštvú sa, že nich nevyhrali, že sú slabí. No a prípadok to je pravda, že sú slabí. A kto zavarol som do XP, no hejčetka, 9000 XP. Perfektno! Neviem získať lepšie levely na jeden taký môj vytúžený skin sa dá povedať, je to Hero Baymax. Proste ten, čo je teda pretopal sa ten Baymax. Tak to má vytúžený skin, dá sa povedať. Skin mega moc chcem, a páči sa mi, je to stage skin. Trafím, ani neviem. Nikto sem ide. Nikoho vidím. To tu je. Takto, nikdy nehral na max. Neviem prečo, proste nikdy nehrám na max a neviem ani prečo. Keby sa mi chcelo, tak to dokážem zabiť všetkých. Ale proste ja nehrám nikdy na max. Proste nikdy si nepoviem, toto bude asi max. Nikdy si proste nepoviem len tak, toto je dobré, teraz hrám na max. Proste nikdy si to ja nepoviem, lebo nikdy tak nehrám. Proste nikdy si nehovorím, že hrám dobre. Lebo ja proste som nikdy nemal čas, kde som hral, že dobre. Takže o tomto, ako som začal s Fortniteom, by som chcel robiť samostatné video. Fortnite, tu som prišiel vďaka kamarátovi, ktorý to točí, samozrejme poznáte ho, Flixik. Hráme o Chapter 3 Season 1 a ja to hrám chvíľku rovnako jak on, ale mal som tam dlhšiu pauzu chvíľku, takže akože trošku slabší, on už vidíte na jeho leveloch, v jeho videách, že proste to je niečo iné ako ten môj štýl, on je proste jednoducho lepší, takže keď sa kľudne sa chodte pozrieť na jeho videá. Máte jeho kanál dole v popisku, aké to nie je. Samozrejme, keby vás to video nebavilo, chodite sa pozrieť na iné moje video, lebo chcem pár views aj odberateľov a taký milník by som chcel 40 odberateľov, ľudia, dáme to. Ja vám verím, že áno, vy ste najlepšia komunita, akú som mohol mať. Ja len dúfam, že dosiahneme 50 odberateľov. A za to budem neskutočne vďačný, takže nezabudnite hodiť odber. Budem za to extrémne vďačný iba za jeden malý odber. Stačí kliknúť toto tlačítko. Toto tlačítko som vás teraz dal. A to stačí kliknúť a podporíte ma. A hoci kedy ho môžete taktiež zrušiť, čo je dobré. A keď dáte odber, tak vám dám cookiesku. Pošlem vám na adresu cookiesku. Ja nemám s tým problém vám poslať cookiesku. Ja vám ju kľudne pošlem. To mi dajte subík. To fajtí. Ne, zlá zbraň. Iha, ja som dal zlú zbraň, inak by som mu dal, hej. Ja som dal zlú zbraň. Nevadí, ja som omylom dal sniperku na miesto shotgunu. Inak by bol, verím, že dole. Mám sa ešte čo učiť. To sme taký high ground, ale to mi high ground moc nepomôže v tejto chvíli.
A mám tu zo všetkých asi najlepšie buildy a nechcem to byť ani namyslený, hej. Ale oni podkopávajú všetci. Dobrá ľudia. Toto by bolo pre naše video všetko, moc zabudnite like, odber a čau.